Tak ako som informovala v ostatnom monitore, pokračujeme v otváraní ďalších zaujímavých útvarov v našom zariadení. Otvárame a ponúkame hlavne dievčatám zaujímavý útvar mažoretky, ktorý tentokrát otvárame pre žiačky 1. a 4. ročníka. Ďalej otvárame zaujímavý útvar moderný tanec pre staršie dievčatá, čiže od 4. po 7. ročník základnej školy. A takú novinku sme si dovolili otvoriť, a síce zaujímavý útvar cheerleaderky, takisto pre dievčatá 4. a 7. ročníka. Je to druh moderného tanca, ktorý je medzi tancom, ktorý tancujú a ktorý robia mažoretky a ktorý robia roztlieskávačky. Chce to vidieť, chce to vyskúšať, takže všetkých srdečne pozývam do malej telocvične základnej školy. Ďalej otvárame zaujímavý útvar pohybové hry pre deti v materskej škôlke už tento štvrtok od 15.30, takisto v malej telocvični. A takisto otvárame aj zaujímavý útvar detskú atletiku pre záujemcov 1. stupňa základnej školy, ktorý bude bývať v piatok o 14.30. Na pohybové hry a detskú atletiku sa veľmi na vás teší pani Meka Kopčáková. Ďalej samozrejme pokračujeme aj v jednorazovej zumbe, ktorá sa cvičí takisto v malej telocvični základnej školy každý pondelok, stredu a piatok od 18. hodine. Čiže neváhajte, treba prísť a precvičiť si s našou cvičiteľkou aj zumbu, aj step aerobik. Bližšie informácie o týchto, ale aj zaujímavých útvaroch, ktoré už nám začali, ktoré prebiehajú, získate u nás v centre voľného času, či už telefonicky, mailom alebo osobne. Ďakujeme vám všetkým a tešíme sa na vás. Máme tu prvé jesenné dni, začala nám jeseň, skončilo leto, tak dovolte mi v krátkosti zrekapitulovať, čo sme teda koncom leta robili my, projektoví manažeri. Tentokrát v trošku opačnom garde, začnem tým, čo robí kolega a čo som robil ja, tak taký menší projekt, a potom sa dostaneme k tomu veľkému. Takže kolega pán Havran rieši stále rekonštrukciu Horného kaštieľa, kde teda aktuálne prebiehajú už konečne stavebné práce. To znamená, ak ste videli, je zrútený, alebo teda dočasne zrušený oporný múr. Tam v týchto miestach budú prebiehať ďalšie práce a do kaštieľa teda budú privedené inžinierske siete, to znamená elektrika, voda, bude tam umiestnená nádrž na vodu a tým pádom vlastne časť tej rekonštrukcie exteriéru, to znamená vonkajšieho prostredia kaštieľa, bude ukončená, verím, že do konca tohto roka. Menší projekt, ktorý sa nám v úvodovkách projekt, ktorý sa nám podarilo ukončiť, je schválenie programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2021 až 2027. Tento strategický dokument pre mesto bol schválený na poslednom mestskom zastupiteľstve. To znamená, že na najbližších 6-7 rokov máme dokument, podľa ktorého budeme naďalej postupovať a budeme robiť rozvojové aktivity. No a teraz ten väčší projekt, Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam sa nám takisto podarilo budovu nielen skolaudovať, ale už sme aj začali so sťahovaním jednotlivých lekárov. To znamená, že napríklad pani doktorka Hrnčiarová, detská lekárka, je už naspäť vo svojich priestoroch. Takisto pán doktor Gálik, internista, je naspäť vo svojich priestoroch. Ešte nám ostávajú nejaké dve ambulancie. Očakávaná radiológia, ktorá je nová v Žarnovici, tak tam akurát teraz zariaďujú tú ambulanciu a tieto lekárske priestory. A verím, že sa im to podarí v najbližších týždňoch. Očakávam, že 1-2 týždňa a snáď by potom v priebehu októbra by sa tá radiológia mohla rozbehnúť. Takisto pán doktor Gemeš, ktorého očakávame, že sa stane súčasťou Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Toho by sme tiež chceli presťahovať a umiestniť do zdravotného strediska v nasledujúcich týždňoch. Mesto Žarnovica opäť organizuje
v jesennom čase zber nebezpečného odpadu, čiže odpadu obsahom škodlivín, a to od domácnosti, teda občanov bývajúcich v rodinných domoch a v obytných domoch. Zber nebezpečného odpadu sa uskutoční dňa 2. októbra 2021, čiže 1. októbrovú sobotu, a to v čase v ranejších hodinách, keď občania mesta si môžu nebezpečný odpad doniesť na stanovišťach, ktoré sú vytipované. A vlastne tieto stanovištia sú každý rok alebo pri každom zber nebezpečného odpadu tie isté. Takže tie stanovištia v meste Žarnovica sú 4. A je to na ulici Fráňa Krála pri základnej škole. Druhé stanovište je na ulici Ladislava Osvalda pri budove denného centra seniorov. Tretím stanovišťom je ulica Partizánska, je to miesto pri bývalom mlyne. A potom je to ešte ulica Petra Jelenického, je to vlastne križovatka pri, ako sa ide k materskej škole. V mestských častiach sú stanovištia nasledovne v Žarnovickej húte, je to stanovište pri reštaurácii Pap Uraka. V Lukavici je to miesto pri Kaplnke. A v Brevískom podzámči sú 2 stanovištia, čiže v tom malom podzámči alebo v prednom podzámči. A potom je to druhá časť, to je vlastne pri reštaurácii pod hradom. Zároveň žiadame občanov, ktorí sa vlastne zúčastnia zberu nebezpečného odpadu, aby tento odpad na určené stanovištia priniesli len v deň zberu, nie deň vopred, tak v deň zberu, a to v ranejších hodinách do tej 9. hodiny do poludnia. Lebo pôjde potom vlastne vozidlo, ktoré vlastne bude zbierať tento odpad. Čiže by nebolo dobré, keby tento odpad sa potom vlastne prinášal aj v neskorších hodinách. Takže ešte raz, zber nebezpečného odpadu bude 2. októbra 2021 v sobotu. Budú určené teda stanovištia, kam môžu občania doniesť nebezpečný odpad v domácnosti, a to najneskôr do 9. hodiny ráno. Medzi ten nebezpečný odpad patria teda batérie a akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre, žiarivky, iný odpad, ktorý obsahuje ortuť, rôzne zvyšky farieb, obaly z farieb, ktoré sú silno nečistené, potom rôzne nefunkčné, pokazené elektrické zariadenia, ako sú napríklad práčky, televízory, chladničky a podobne. No a potom aj rôzne olejom nečistené textílie a tonery. V prvom rade rok 2021 je 20. výročím založenia športového klubu a nastal čas bilancovania. Tie 20 ročnice nám ukázali, v čom sme dobrí, v čom sme pochybili alebo v čom sme chceli zlepšiť. Čiže je čas poďakovať našim sponzorom za podporu a vďaka ich podpore to bolo 20 rokov víťazstva. Vzhľadom k tomu, že sa nám nepodarilo vychovať si nejakých nových trénerov, sa športový klub Žarnovica rozhodol týmto rokom začať viac sa venovať verejnosti, aby naše priestory mohli využívať na zlepšenie svojej kondície, rozumnejšie a zmysluplnejšie využívať voľný čas, čiže viac sa budeme venovať verejnosti. Pokračovať bude, dúfajme, že na to epidemiologické situácie alebo pravidla dovolia, 19. ročník mestskej ligy. A čo sa týka súťaží, tak budeme, naše jediné mužstvo bude hrať v 3. lige Kraj Banská Bystrica. Súťaž začína už vlastne tento víkend. Keď sa vrátime k telesne posunutým športcom, ktorí sú gro športového klubu Žarnovica, tak z 5 hráčov, ktorí reprezentovali Slovensku republiku v Tokiu, boli až 4 reprezentanti zo športového klubu Žarnovica a všetci si odniesli z Tokia medaile. V rámci spolupráce so strednou odbornou školou Žarnovici sa nám podarilo po dohode s pánom riaditeľom vybudovať sprchy, sociálne zariadenia, ale izby na ubytovanie tak, aby ich mohli využívať aj zdravotne znevýhodnení, a verím, že táto spolupráca bude pokračovať ďalej a my už budeme môcť
ponúknuť našim hráčom, ktorí budú mať záujem študovať na takejto škole, aj žardnomici, aby mohli nielen teda športovať, ale aj sa vzdelávať na patričnej úrovni. Ak mi dovolíte, tak tento ročník, alebo teda tento rok, nebudeme usporiadávať tradičný maratón. Presunieme až na rok 2022 a verím tomu, že sa nám 11. ročník podarí zorganizovať. Nový školský rok v základnej umeleckej škole sme začali zápisom žiakov a dodatočnými prijímacími skúškami. K 15. septembru máme zapísaných 253 všetkých žiakov, čo je opäť viac ako v septembri minulého roka. Väčšia časť novoprijatých žiakov sa hlásila do skupinových predmetov. V hudobnom odbore máme 125 žiakov, vo výtvarnom 92 žiakov a v tanečnom odbore 36 žiakov. Privítali sme aj jedného nového učiteľa, pána bakalára Samuela Suju, ktorý bude učiť hru na bicie nástroje. Školský rok sa nám dobre rozbehol a hneď na jeho začiatku, 3. septembra, sa naša škola predstavila širšej verejnosti tvorivým workshopom v parku pred Zúškou. V peknom počasí si mohli záujemci vypočuť krátke hudobné vystúpenia, vyskúšať si hru na hudobné nástroje, všeličo si vlastnoručne vyrobiť alebo si s nami aj zatancovať. Našich talentovaných žiakov ste mohli vidieť aj na dňoch mesta Žarnovica, kde sa svojim hudobným a tanečným vystúpením spolupodielali na otvorení tohto podujatia. Veľká vďaka preto patrí aj učiteľom z Morajovcom a Katke Šťastnej, ako aj účinkujúcim žiakom. Do budúcna taktiež plánujeme v takýchto vydarených akciách pokračovať a oživovať kultúrne podujatia organizované mestom. V októbri by hudobníci radi potešili starých rodičov a občanov mesta krátkým folklórnym programom. Výtvarníci sa zase pripravujú na súťaž o najkrajšiu tekvicu. Dúfam, že situácia sa nám neskomplikuje a naše plány a akcie budeme môcť realizovať. Na záver mi dovolte srdečne pozvať rodičov žiakov základnej umeleckej školy na celoškolské združenie, ktoré sa bude konať kvôli väčšiemu priestoru v kinosále kultúrneho domu, a to vo štvrtok dňa 30. septembra o 16:30 hodine. Hlavným bodom programu bude voľba nových členov do rady školy s radou rodičov. Dozviete sa aj aktuálne informácie ohľadom štúdia na našej škole. Bližšie informácie o plánovanom rodičovskom združení sú zverejnené na webovej stránke základnej umeleckej školy. Milí občania, rada by som sa vám prihovorila za oddelenie kultúry, mládeže a športu. Jeseň je už citeľne tu a s týmto obdobím sa nám už žiaľ spájajú aj protipandemické opatrenia, ktoré ovplyvňujú aj kultúrny život. Napriek obmedzeniam sa naše oddelenie bude aj naďalej snažiť prinášať vám kultúrne zážitky, aj keď možno inou alternatívou, a pravda, že vás budeme o všetkom včas informovať. Sezóna teplých letných dní prebehla neuveriteľnou rýchlosťou, ktorú sme odprili v júni zážitkovým dňom detí. Pokračovala kalendárom podujatí Leto Žarnovici, ktorý bol tvorený aj v spolupráci s viacerými občianskymi združeniami. Horúci júl a august priniesli podujatia pre deti, napríklad Prečítané leto a King Race, pre mládež napríklad Letné kino, pre staršie vekové kategórie vystúpenie ľudovej skupiny Štálanka a spevackej skupiny Prameň, pre športových nadšencov napríklad Grand Prix Challenge a Žata Pump, či pre historických nadšencov napríklad zážitkové prehliadky hradu Revište. Vyvrcholením sezóny boli Dni mesta Žarnovica, ktoré sa tentokrát uskutočnili v mestskom športovom areáli. 2. septembrový víkend sa už tradične tešil veľkej obľube. Sprievodný program bol jarmok a prvý ročník bežeckých pretekov beh tekvičiarov. Piatkový program bol zameraný prevažne na detského diváka, a to aj v spolupráci s občianskymi združeniami, neziskovou organizáciou či školskými subjektami. Hlavný program prebehol v sobotu za účasti účinkujúcich rôznych žánrov, kedy si každý prišiel na svoje, či už si napríklad zaspíval s Duchoňovcami alebo zatancoval so Simou. Ďakujeme všetkým sponzorom a partnerom, ktorí sa spolupodielali na podujatí Dni mesta Žarnovica. Podujatie bolo realizované s finančnou podporou Banskobystrického samosprávneho kraja. Partnerom bol aj Banskobystrický kraj turizmu s Za horami, za dolami.
Samozrejme, nielen pozitívne ohlasy, ale aj pripomienky a návrhy nás posúvajú vpred a my máme pred sebou výzvu aj do ďalšieho obdobia. V prípade, že máte nápady na podujatia do budúceho roka, sme otvorení komunikácii, radi sa o týchto návrhoch s vami porozprávame. Našim cieľom je prinášať také kultúrne zážitky, o ktoré je záujem. A za oddelenie môžem povedať, že veľké zadosťučinenie nám prináša práve návštevnosť na podujatiach. Ja vám ďakujem za pozornosť a tešíme sa na skoré stretnutie s vami. Školský rok sa nám plynule rozbehol, úvodné časti máme za sebou. Pekné septembrové dni nám umožnili uskutočniť účelové cvičenie, počas ktorého si deti 2. stupňa overili svoje vedomosti z topografie alebo poskytovania prvej pomoci v praxi. Hoci sme školský rok začali s určitými obmedzeniami, ktoré nám priniesli opatrenia súvisiace s pandémiou, snažíme sa, aby to žiaci pociťovali čo najmenej. Škola sa riadi podľa školského semafora. Preto prosíme rodičov, aby sledovali zmeny, ktoré budeme vždy aktualizovať na webovom sídle alebo v aplikácii EduPage. Od októbra by sa na škole mala rozbehnúť krúžková činnosť. Žiaci budú mať možnosť vybrať si z viacerých možností, pretože na nich čakajú športové krúžky ako atletika, florbal, volejbal, stolný tenis, ale aj krúžky zamerané na rozvíjanie cudzieho jazyka alebo zaujímavé útvary s environmentálnou tematikou, napríklad čo šepká les alebo recyklohry. Naša škola sa tento rok zapojila do školského programu Mlieko pre školy, ktorý finančne podporila Európska únia. Jeho cieľom je podporiť konzumáciu mlieka medzi deťmi, kde každý žiak môže využiť túto ponuku a bezplatne odoberať neochutené alebo bezlaktózové mlieka. Rodičia mali možnosť prihlásiť sa k odberu mlieka prostredníctvom EduPage. V záujme zabezpečenia ochrany života a zdravia na školách počas pandémie COVID-19 boli pre žiakov, ktorých rodičia prejavili záujem, distribuované antigénové samotesty na domáce použitie v počte 10 kusov na žiaka. Možnosť antigénového samotestovania môžu využiť všetci žiaci, aj zaočkovaní a aj tí, ktorí prekonali ochorenie COVID-19. Bohužiaľ musím s poľutovaním oznámiť, že v pondelok 20. septembra sa v 4. B triede vyskytlo toto ochorenie u jedného žiaka a my sme museli postupovať podľa školského COVID-automatu a prezenčné vyučovanie v tejto triede sme prerušili. Od 21. septembra prešli žiaci na dištančnú výučbu. Hoci sa v týchto dňoch pandemická situácia opäť zhoršuje a Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu v tomto školskom roku neodporúča organizovať plavecké a lyžiarske kurzy ani školu v prírode, pevne veríme, že počas najbližších mesiacov sa situácia upokojí a natoľko zlepší, že našim deťom bude umožnené zúčastňovať sa všetkých pripravovaných súťaží, výletov, exkurzií a kurzov.